predať, od nás nič nekúpite. My nič nepredávame, my vám len ukážeme cestu, ako prísť k peniazom a ako mať domácnosť čistú, bez chémie. Žiť v zdravom prostredí a máme aj nejaké produkty pre upevnenie zdravia. Takže najprv by sme vás pozvali na taký virtuálny obed. Isté. Vedro s vodou by sme ešte... So studenou, hej? Stane sa, že občas pozvete k vám nejakú návštevu, lebo príde rodina, rodičia, deti s vnúčatami, proste nejaká oslava, čo všetko sa tam môže pritrafiť a máte prestreté iste na takýto biely obrus. Čo všetko sa môže stať, odovzdám slovo manželke. Tak vyskúšame, čo tie naše produkty dokážu. Nie, tu je. Tak môže sa... Najprv párky s horčicou. To bude predjedlo. Áno, predjedlo, párky sa... Poďte bližšie, nech sa páči. Poďte, aby ste videli. Nie, stoličku. Áno, poďte, stoličku. Je nás tu veľmi veľa, takže také komodné prostredie. Niekto tým párkom, alebo k tej šunke chce kečup. A najmä deti hranolky s kečupom. Takže pokvapkajú. K jedlu sa môže podať aj cviklový šalát. Nemáme tu šalát, ale máme cviklu, takže to trošku pofarbíme. A na konci zvykneme ponúknuť vínko, čiernu kávu. Vínko nemáme červené, ale i to sa stane, že... Ale to, že môžete vyskúšať, keby ste to rozskúšali. Čierna káva. Čierna káva. Tak by ste mali ten obrus čistiť, hej, že poskladám. Počkaj. Ešte nie. Nechaj. Čo by ste urobili s takýmto obrusom? No, hneď hodili do studenej vody. A pustilo by sa, myslíte, z tej studenej vode? Ja skúšam. Pýtali ste sa, čo by som robila. Hej, a vy čo by ste urobili s tým? Ja tiež dovolím. Mnohé ženy hovoria, už by som to len do koša hodila. Nie? A my hovoríme, že nie, že máme také dobrý výborné starý obrus, prostriedky. damaškový, z dediny po starej To mame. je nový poklad teraz, veď Tak. nechcete kúpiť nové, tak to Áno, je tak strašne ten by sa drahé. oplatilo ešte vyčistiť. A ja vám poznám, že tie servíky. Hej, ale nemáme. Toto, čo majú. A ja mám ešte asi 12 Také medy, servík. posvietené. Damaškovým. Tým obrusom ako persia. A neviem, čo s nimi. Tak máme médium, je na sociálne zariadenie, ale okrem toho aj na tie škodné od travy, od krvi. Čiže to trošku bieli. Áno, že Áno, tu sú také prírodné látky, napríklad táto cvikla, tak na toto je výborné médium. Môžete nám dať na D-čko nejaký rozklekovač. Nepotrebuje, zoberieme z toho. Aha. Vidíš, Ktorý môžeme... A nemusíte z toho, nebude dať čo? Fojné. Tady mi to spekovač iba penový. No, môže byť. Môže byť, no. Permondé, to je odmasňovač na to masné je škvrny. na masné škvrny. Ináč je to vynikajúce, keď periete a najmä na tie voliere. Viete, aj keď sa 10-krát bude umývať, ale keď zavlečie bielú košelu, tak... Takže volier treba. S penovým je to najlepšie, lebo vám to nestečie pekne, tá pena ostane.
A tu máme masnú horčicu, takže Viackrát treba a otvoriť nový. aha, máme stop. Keby som to aj rozotierala rukou, alebo niečím, radšej nie rukou. Uvidíte. Môže sa aj rukou poroztierať, ale... Ešte bečku daj. Však by to nedošlo. Ja si nemusela. My to doma My nerozotierame. sme nerozotierali, Nikdy, ale to ja nikdy. ani v košele neviem. Do vody dajte. Ešte musíme si dať bečkom. No. No toto samozrejme ani nemusí sa hovoriť, lebo Permon B je bielidlo, že je to na bielenie. Bieliaca zložka. Čiže môžete používať pri praní pri všetkých bielých svetlých farbách. Ako prídavok ku Áno, bežnému prídavok ku pracovnému bežnému práci. praniu. A na tmavenie? Nie. Máme biely, tmavé. Už nebude. Ja neviem, že teda neskúšala som, že jak by to vybielilo, To je ale... na biele zvlášť a toto je vlastne na všetko ostatné, nie? Povieme. Dobre. Povieme. Tak ja sa ešte naučím. Najprv ukážte, že čo s tým urobíte a potom... Len namočíme do studenej vody zatiaľ a budeme hovoriť Poznačaj. o produktoch ostatných. Teda. Ináč ste videli, že na tejto servítke sa robilo aspoň 50 krát. Alebo 100 krát. Len do studenej vody treba namočiť a nechať. Jak dlho? Až povieme. My tým všetko nepovieme, ale ináč doma, keby ste namočili tak, že vám treba to vyberiete a zistíte, že ešte to celkom nepadlo, že sú tam ešte škvrny, môžete to nechať aj 2 dni. Že nič sa tomu nestane. My sme to skúšali, nie na chate. Mali polia, rozdial šálky s kávy. Nie, kávu. A ja snehobielý obrus s červeným vyšívaný slovenský. No, 2 dní bolo v tom. Áno, ale Ani stopa, ani stopa. no, Účko tu nemáte? Permon, účko. tam, nie v trojke. Celestína. Celestína. Nie, účko som nevedala. Dobre, ideme. Základné. Proste ideme debatovať teraz. Toto zatiaľ bude, lebo to je tak zhruba pol hodinu, 3/4, takže Nech sa je namočené, odpočinie. áno. A potom samozrejme to treba len vyplaknúť a dať ešte vyprať. Áno, som... No aj vy ste samozrejme ten obrus museli. Ešte tu máme niečo pre vás. Dnes vám vaše zlaté šperky vyčistíme zadarmo. Kto chce, to si to položte. Zlaté prstenie, náušnice, Len nie biele tretiesky. zlato. Biele zlato nie. Nemáme to Bo otestovať. nevieme, práve že máme, nevieme, jak sa to biele zlato robí, ale sme čistili jedno a ono to Ostane z toho niečo. ostane, určite, nebojte sa. Ako keby sa bolo, to biela farba zotrela a žltá nabehla. No ale potom, jak to tá pani poutierala, poriadne nebolo vidieť. Takže radšej teda... Budete si poznať svoje veci. No nie. Dobre, ale medium. Medium neriedené. Riedené. Riedené, áno. Riedené všetko. Medium je výborné, poviem vám o tom, ale tuto má jednu chybu, že nerozmnoží to zlato. To je nevýhoda. Také ešte nevymysleli. Tak ešte nevymysleli, že áno. No ináč prejdeme na tieto produkty. Poviem vám to takto. Chodíte na nákupy. Spravidla do obchodov, prípadne dnes sa už dá aj v e-shopoch kúpiť a tak ďalej. A ako to vyzerá v praxi? Výroba niečo vyrobí, voľaký produkt vyrobí,
potom to ide do veľkoobchodu, tam sa cena zvýši o energie, o dopravu, naftu, mzdy, reklama samozrejmá vec, to stojí najviac a potom to ide do obchodu. A toto všetko, keď sa priráta k výrobku, tak ten chudák, ktorý je z vonkajšej strany pultu, preplatí 80%. Toto je navýšenie o tých 80%. A je jedno, či kúpite lokomotívu, rušenie, alebo rohlík, tých 80% tam ostáva. Firma Miss Iva, ktorá vyrába tieto produkty, ona dodáva produkty z výroby rovno k spotrebiteľovi. Tam sa neprepláca žiadnych 80%. Tam majú ceny dvojaké, ceny zákaznícke a potom ceny pre členov klubu, ktoré sú o 30% lacnejšie. Ináč, tieto produkty, ktoré vyrába Misiva, sú spravidla o 50% lacnejšie ako podobné v kamenných obchodoch. Neskôr sa k tomu vrátime a teraz ideme k tomu, čo tá firma vyrába. Firma Miss Iva vznikla pred 17-18 rokmi. Presne nepamätám. My sme členmi klubu 21 od roku 2000. Od roku 2000 nakupujeme len v Misive, v drogérii iba toaletný papier. Nič viac, pretože všetko máme odtiaľto z Misivy a neskôr vám poviem aj ceny a budete žasnúť. Tak, firma Misiva vyrába predovšetkým prací program, potom čistiace produkty, produkty na upevnenie zdravia a kozmetiku. To sú 4 také okruhy a základom toho pracieho programu, ten prací program je taký, že pokiaľ by ste si kupovali tú klasiku, ktorá je v drogérii, tie 9-kilové vrecia alebo čosi iné, tak v tom je len 1,5 kg aktívnej pracej zložky, zvyšok je plavená krieda a tá pracia zložka obsahuje zeolity, inkrusty a tú plavenú kriedu a tie zeolity oni viažu, lebo to všetko steká z našich domácností do kanalizácie, potom to ide v Košiciach tu do Torisy, nie, do Hornádu, odtiaľ to ďalej a práve tie zeolity viažu ťažké kovy. A tie ostávajú na dne našich riek a putujú ďalej cez hranice. No a tento program neobsahuje, pretože všetko, čo Misiva vyrába, je na prírodnej báze. Tam nie je žiadna syntetická chémia v tom. Prírodná chémia, áno, organická chémia, ale anorganická nie. Takže ten prací program, a v tom pôvodnom sáčku, keď idete prať, tak naberiete, či beriete biele alebo farebné, z jedného berete všetko. Keď je farebné, tak tá bieliaca zložka nevyužitá odchádza do kanalizácie. A opačne. Firma Misiva robí takto, ona má stavebnicový prací program, základom je Permon U Univerzál. To je, nemáme ho tu, dodáva sa v litrovom balení, litrovom, 3 litrovom, 15 litrovom a tak ďalej, ale je to tekuté, 1 liter vydrží na 50 praní. Čiže do jedného prania, do jednej pračky na 4,5 kg prádla dávam toľko účka. Alebo teda keď je veľmi špinavé, spôsobu zašpinenia. Čiže ten univerzál do každého prania. Keď periem biele, tak tomu pridám bieliacu zložku. Tiež takú jednu odmerku. Potom je tam ešte avivážny prostriedok, ktorý sa dáva tiež takáto odmerka a ten odstraňuje vodný kameň z pračky a zabraňuje tvorbe vodného kameňa. Výborná je teda prádlo takto vyprané. Ono sa hovorí síce, že prádlo by sa nemalo prať, nemalo by byť vyprané, ale čisté.
To je trošku rozdiel. Niekto vyperie a nemá čisté. No a... Nech sa páči. Môžete si porovnať, keď periete v Permone, bo vy už periete v Permone. Nájdite si vec, ktorú ste prali v normálnym prášku a ju ovoňajte. Mne tá vec, ktorá v tých práškoch je prána, normálne smrdí. Oproti tomu, keď periem v Permone. Ale to doma... To by mi nevadilo, ale napríklad ja synovi periem odkedy, lebo v podstate to je aj prebabetka. A teraz nedávno svokra vyprala mu nejakú vec vo svojom prášku a on sa z toho vysypal. Tak to je. No a na koniec ešte máme toto D-čko, ktoré je na masné škvrny. U nás sa používa na moje goliere a manželky. Alebo na vetrovku, keď periete, tam, kde sú tie goliere, že sa to dotýka tela predsa. Alebo stane sa aj to, že patáte párky, napichnete a vyskočí vám to. To je hrôza každej gazdinky. Nič, Permon D-čko nastriekať, nechať pôsobiť, pretože to nie je chémia. Savo to vyžerie až tak, že aj dieru robí, ale toto netreba nechať času a potom to dať k ostatnému prádlu, vyberete. Kde bolo, tam bolo žiadna masná škvrna, nie je žiadny masný prát. A ešte ďalší produkt je Permon Z, to je zmäkčovač vody. Tam, kde majú tvrdú vodu, tak dajú ten zmäkčovač. To je celý ten Permon a o tom, jak sa perie v tom, popýtam manželku. Nech sa páči. K tomu dostanete, keď sa zaregistrujete. Skúsenosti. Dostanete permonku, dáte okrem a vyváže, dáte tu všetko, dáte do prostriedku, aby vám to nebuchalo, bo keď to dáte kde si nakrát, bude to vrkotať. A uvidíte, jak krásne sa to roztopí, že ozaj tá permonka, to pani môže vysvetliť, že je čistá, čistulinka, nič vám neostane, jak v tých práčkach bežne, keď sa tam nasypalo do toho zásobníka, aspoň mne sa stalo, že ostalo v tom zásobníku a nezobralo to všetko. Už neviem, ktorý prášok, ale ostávali mi biele malé guličky. Guličky, ale aj, že už nezobralo všetko z toho a ostal prášok. Takže ozaj tá permonka je dobrá, že je v tom, že je v tom pradle vnútri, že sa všetko rozpustí, všetko tá voda vyberie a ostane ozaj čistá. Nie len košeľa, ale aj permonka veľmi čistá. Ideme na ďalší. O všetkých vám nebudeme hovoriť, pretože našou úlohou nie je vyčerpať poslucháčov, ale tému. Tak budeme sa venovať. Médium. Už sme vám dali čistý zlato. Toto je jeden dezinfekčný prostriedok, ktorý je 4-krát dezinfekčnejší ako Savo. Dezinfikuje všetko v byte, dokonca aj likviduje aj pleseň. Tam v Čechách vieme, máme také skúsenosti, že aj tam, kde veľmi je tá budova proste napadnutá plesňou, takéto oškrabu, tak do omietky dávajú koncentrované médium. Tak toto omietajú a majú s tým pokoj. My sme mali doma občas v byte, postriekame, za chvíľu je poplesne a máme s tým pokoj. Ináč čistí aj škvrny od trávy, škvrny od ovocia, na vanu a na záchodovú misu. Nech sa páči. Keď sa používa na vanu, keďže teda máte tam už hodne toho kameňa, tak treba nastriekať a treba dať aj toaletný papier proste na to, aby sa nestieklo, aby to tam ostalo mokré. Alebo keď je to až tak, že vám to nepustí, to tak treba normálne neriedeným nastriekať a nechať pôsobiť a potom, kde je toho kameňa veľmi veľa, tak nejakou špatľou drevenou trošku. Alebo koncentrát tam naliať do záchodu. Koncentrát, ale aj s týmto, že to trošku pomôžete tomu. No a ešte záchod. Jak čistíte? Viete, že na záchode máte ešte tam... Sú tam také dierky.
Ale aj taká obruba na tom záchode, viete, kde sa ťažko dostanete. Áno. Tak ste to skúšali vyťahnuť? Nevyberaj. No ešte to sa dá, potom dá naspäť. Toto sa dá dole. Nechajte to. Toto dáte dole, zaškrubujete a zo spodu. Šup. Opačne. Otočí sa fľaša a tak sa to nastrieka vlastne dookola. Jednoducho dá sa to vyťahnuť, no že Dá sa. A ešte to čistí škvrny od krvi na odevoch. Malé deti po tráve, kolena sú zdravou, nastriekam, nechám pôsobiť. V kuchyni dorežeme sa. Hodím to ku permovú bečku skúsenosti. Pokiaľ by ste lúpali orechy, tie šupky si zašpiníte, stačí nasypať do nádobky, dať tam vodu a takto si podržať. Alebo huby sa čistia, že... Za chvíľu máte krásne, čisté. Trošku toho bečka, netreba veľa. Trošku prašky. A tak proste namočiť nejaký pôjdete. Už citrón nepomáha, už som skúšala, aj citrón nepomáha. Ale treba to dať do myštičky, sadnúť si, keď pozeráte na televízor. Zaspievať 3-4 pesničky. Hrať klavír. Medium čistí ešte aj zlato, čistí mosazné nádoby, mosazné kľúčky na dverách. Toto, čo sme v Oriente voľakedy kupovali. Ale aj hrnce, tieto. Nerezové hrnce takisto a nerezový dres. Paráda. Vodovodné batérie. Paráda. Ale penový ventil, aby to nestekalo. Ešte sa chcem opýtať, môžem? Áno. Mám nerezový hrniec, ktorý je, zvonku je taký modrý. Viete, taká... Od plameňa. Nie. Asi od plameňa, áno. Aha, že ten... Že s týmto vyskúšať. Trobelín. Na trúbu. Trobelín, trošku ten hrniec zohriať. Áno. A nastriekať, lebo aj truba sa trošku zohrieva a ten hrniec jemu sa nič nestane. Dať na bez trošku, že by bol teplý a nastriekať trobelín a týmto... A nie, počkať chvíľu. Týmto trobelínom aj my, ale aj naši známi klubáci, staré 10-ročné palačinkárky. Viete, jak vyzerá po 10 rokoch? Tak to nastriekal a hovorí, ukázal som, manželka nevedela, ma pochvála, že aký som šikovný. Ale skúste aj bečkom, lenže myslím, že sám tým sa vám to lepšie. Bečkom veľmi dobre pustí smaltovaný hrniec, v ktorom varíte slepačiu polievku alebo hovädziu polievku na nedeľu. Nemám Je smaltovaný, také mám hnedé, nerezový. ale sú ľudia, ktorí majú. Ja tam dám trošku. Také zahnednuté. Hej. No proste, ja keď varím polievku stále v tom istom hrnci, mne sa vidí, že je veľmi dobrá. Samozrejme, a to je aj s čajom tak. Áno. No, alebo a keď tam, čaj, áno. keď tam nasypete trošku bečka, húbkou vydrhnúť, paráda, povedal. Lebo sa hovoria, že Včera som čajová kúpil. krbica, do ktorej sa zavára čaj, nesmie sa umývať, len vyplachovať. A my len rukou vyplachujeme. Áno. Ale zanesie sa podľa toho. No tak raz za čas umýrne. Môžem Ja použiť? samozrejme. Buďte taká dobrá, poprosím vás. Keby mal niekto modrinu, tak by sa to dalo. Tak trošku len na prst a na okno mi to. Na okno vinúka? Hej! Len trošku, aby to bolo masné, že chce jasné. Jasné, chápem. Ale keby mal niekto dobre, modrinu, tam môže... Dobre, stačí. Môžeme aj na to, nemáte modrinu? Tvoj si nemá? Dieťa. Ako my doma umývame okná? Blednosť. Jasnenka, žiadna voda, voľa kedy sme umývali 10 litrov vody, namočil, postieral takou gumkou na paličke, ale voda je dnes drahá. A my teraz umývame okno jasnenkou. Myslím, že tiež nový. Hotovo. Aj dobre vonia. Hotovo.
takéto okno, jak je toto, by som strekol 1, 2, 3, 4, 5, poutierať, pokoj. Ale to isté aj z vonkajšej strany, aj tam, kde je prach. A tam je hrubá špina, ale... Áno. Treba zotrieť so suchou handrou. So suchou handrou zotrieť, nastriekať, poutierať. Už potom ju vyhodiť. A je pokoj. A je pokoj s jasnienkou. Ďalšie použitie jasnienky, výborná vec. Čistiť ľadničku. Raz za čas treba ľadničku čistiť. My sme skúšali kadečo. Jasnienkou nám to vyčistilo perfektne. Pokiaľ v mrazničke mám veľa námrazy, najlepšie je to robiť v zime, pretože dá človek na balkón, nerozmrazí to, ale teraz sme prišli na to, už dávnejšie, že postriekame, vyberieme šuplíky von, nastriekame jasnienku, počkáme o 2-3 minúty, počíme cup, jak to pekne padá, pozbierame, utreme, dáme naspäť šuplíky. Je to robota na 5 minút, mraznička odmrazená. Takže toto robí jasnienka. Čo ešte? Ešte pachy. Jo, do ľadničky, pokiaľ by ste dali do takého pohárika, prikryť gázov, koncentrovanú, môžete tam mať tortu, vedľa toho mäso, pohľudskej pachy. Aj cibuľu? V ľadničke, áno. Všetky pachy. Ale hneď prídete na to, kedy už sa to vyparí. Kedy treba dolieť. Kedy treba doliať, lebo už cítite. Takže toto je jasnienka. No, o čom ešte? Celestina. Nie. Áno. Hej? No ale nemáme tu nič také, čo by sme demonstrovali. Nevadí. Jarpúr, to sú deriváty ropy. Tým, že my ho umyjeme jarom púrom, ten tanier, keď nalejeme tam teplú polievočku, nalejeme tam teplú polievočku spapáme a tá polievočka nám rozpustí tie usadeniny z jaropúru, ktoré ostanú po umývaní. A toto všetko pekne, tie deriváty ropy nie veľa, spapáme, ale za roky my vieme, že máme ho pod kožou, ale zásadne používame celestínu na umývanie. To nie sú deriváty ropy a pritom cena je taká, že dnes som pozeral v letáku Kauflandu 1,90 stojí 900 ml puru a naša celestína liter stojí 80 centov. Čiže je tam úžasný rozdiel. Keď si do roka len kúpite 5 litrov celestiny a 5 litrov puru, tak tam zistíte ten finančný rozdiel. Môžeme vám to takto demonstrovať. A ináč skúsite kvalitu, keď si po jeden tanierek si treba umyť jarom, púrom, keď máte doma, a druhý celestínom. A nechať to, aby sa to vysušilo na stojaku a potom sa na to pozriete, že ozaj je tam rozdiel, že ten, ktorý je s celestínou umytý, je lesklý, krásny a ináč je, keď s jarom alebo s púrom. Ďalšia vec, výhoda. Taniere, pokiaľ sú umyté v celestínke, tak môžete pokladať do toho stojana, nechať to tak, po chvíli prídete, sú úplne suché, netreba utierať. Keď takto napeníte auto, netreba jelenicu. Napeníte celé auto, po chvíli vám to vyschne pekne, nemáte tam ani jednu stopu ničoho, na aute pekne čisté. Skúsime, čo to bude robiť. Tu som dal ten vinum gel, to je masný asi. A teraz dáme tam trošku celestinky na to. Poprosím vás, len spláchnuť vodou. Len tak opláchnite to vodou. A tiež celestínu môžete použiť aj na to tričko, keď sa v kuchyni podarí, že vám čosi kvapne, alebo keď Zabudnem si zobrať zásteru. No a pani doktorka
Bojová. Boli sme ju zaregistrovať a ona hovorila, ona chcela 5 litrov media a 5 litrov celestiny. A hovorila, že to sú všetky prostriedky, ktoré ona užíva na všetko. To sme nepočuli, čo sme sami boli prekvapení, že ona za čas si kúpi a ona to užíva. Takže aj do toho prania, keď si myslíte, že je tam čosi také viac, tak sa môže privieť tej celestiny. Ona hovorila, že v tom spodné prádlo prejde svoje. No, tak nám ona nechá hovorila. namočiť a potom nám prepoje rukou a dobre. Jo, ešte k pracovnému programu, keď hovoríte spodné prádlo, tak tam je ešte Thermodil na jemné prádlo, to je na také fajnovejšie dámske veci. Ktoré sa v bežných práškoch neperie. A zase z týchto sa neperie vlna z účku, ale na vlnu, na pranie vlny a takých fajnovejších dámskych vecí, hodvábne blúzky, tak je výborná Leontína. Leontína, ale aj na záclony. Lenže pozor, v Leontíne, keď idem prať, tak dám takéto maximálne 3 odmerky do jednej pračky, nariedené, pretože keď dám viac, peny sa nezbavím. Pračka nie je schopná vyťahnuť svojim strojčekom to preč. Ja som raz pral rifle, aby manželka nevidela, to čo prekvapiť, tak som len curkol Leontíny. Na moju dušu 8-krát som ich plakal vo vode. Som povedal, nie, a stále išla pena. Odtedy ma nikto nepresvedčí, že treba viac Leontíny dávať. Prejdeme po trajenom. Ináč tá Leontína je veľmi dobrá, kde si cestujete. Môžete si umyť hlavu v nej, osprchovať sa, vyprať prádlo. Proste to je univerzálna, že si zoberiete do jednej fľaštičky a máte to na všetko, na dovolenku, keď sa ide pre celú rodinu. My, keď ideme na dovolenku k moru, tak pol litra Leontínky zoberieme na 14 dní a sprchujeme sa, koľkokrát prídeme z mora, hlavu umývame, gate, podprsenky, plavky, všetko a prídeme domov a doniesieme ešte toľko Leontíny. Koľko, ťažko, ale je to veľmi dobré, ale nakoniec aj užívať. Ja aj v tom permanent, ale ja som si zvykla na tú Leontínu aj na ako tekuté mydlo. Je to aromatické? Je to krásne, voňavé. Je to výrobok z kokosového oleja. Aj medium. Dobre, ale pani inžinierka má bez vone. Nie. Nie? Nie ste mi hovorili, že máte bez vone. Medium mám aj normálne. Toto myslím, že nariedené je bez vone, som myslela. Ale koncentrát medium je normálny, ale on tým sa. No. Blízko savu. Skoro ako savu. To je vlastne dezinfekčný. To je rozdiel. Savo až štípe človeka. No. A médium môžete robiť aj bez rukavíc. Nie sú nutné rukavice. Tak nemalo by sa robiť bez rukavíc, keď robíte s koncentrátom, ale ono by sa malo užívať riedené a vtedy je to už... Ináč... Ale každý na to úplne inak reaguje. No áno, ale ja nakoniec aj bez rukavíc, aj neriedené, ale tak sú také citlivé pokožky, ale majú Ja problém. nemôžem bez rukavíc. A nie, ja som alergik. Alergici, áno. Na všetko. Áno, to je jasné. Umývam obyčajne len zo pár kúskov riadu, ani nie mastných a beriem si rukavice. Aj s celestínou? No celestínu mám v kuchyni. No, riad. Na riad. Na riad. Ale keď umývam len také od čaju, od kávy, ktoré nie je mastné, a umývam to len pod vodou, aj tak si beriem rukavice. Aj teraz mám upraskané. Úžasne. Ono, Možno chlór, čo je chlór, určite. mysliva
vyrába všetky produkty ako koncentráty. Je zbytočne koncentrátom, čo si robiť, čistiť, lebo to je plytvanie. A sme sa pýtali, no prečo to neposielate tým ľuďom už nariedené, treba tu k nám. Hovorí, a prečo bychom vodu vozili na Slovensko, když ji tam máte? A veľmi ľahko sa to riedi, pretože každá fľaška má svoje risky, potiaľ si dám koncentrát, potiaľ si dám teplú vodu, mám to. Zlikvidujem to, spotrebujem, naliem znovu koncentrát, teplú vodu a mám. Z 1,5 litra ja urobím 5 litrov, 10 litrov, takto. Lebo jeden koncentrát, povedzme, tak jak je tu, to keď naliedime, máme z toho 5 litrov. A 5 litrov spotrebovať, to už trvá voľakú dobu, a keď to kúpite za 6 eur, 5 litrov, tak to je paráda. Kde v obchode kúpite? A pritom nie je to samo, no, že vám to nezasmrdí. No. No, keď máte malé deti. No. Máme tých výrobkov ešte veľa, hádam okolo 60, a tie ostatné vám môže potom individuálna inžinierka povedať. Alebo na záver urobíme trošku časovú rezervu na otázky. Na vaše otázky, čo by ste ako chceli vedieť? Ideme k potravinovým výrobkom. Prvý potravinový výrobok, ktorý sa dostal na trh, to bolo v roku 2003, to je tento Phytotonik. Vyzerá takto. To je 10 gramov a v tejto krabici je 72 takýchto vrecušok. V tomto vrecušku táto tekutina, to je z rastlín, ktoré rastú na Altaji, pohorí Altaj, alebo aj u nás. Autorom receptúry je profesor Sokolov, známy fytoterapeut, v Európe známy fytoterapeut. A tuto v tom sú všetky vitamíny, ktoré potrebuje organizmus pre svoj optimálne bytie na tejto planete. My to používame od roku 2003, každé ráno, niekto si dá štamperlík, my si dáme Phytotonik ráno a nemusíme sponzorovať farmaceutický priemysel, sme bez liekov. Ja som srdciar a nepotrebujem chodiť na kardiológiu, nepotrebujem absolútne, pretože mne stačí. Ako náhle a niekto povie, joj, mám chrípku, a my sa pýtame, a to co? My chrípku nepoznáme, lebo Phytotonik nedovolí prísť chrípke k nám. Ale už sa stalo, že proste manželka dostala teplotu, tak honem hneď ráno 3 vrecuška na lačno, o 2 dní bolo po teplote, a mala 40 teploty. No, tak to je Phytotonik, toho sa nevzdáme nikdy. A toto, čo počujeme od našich klubáčiek, lebo máme aj zdravotné sestry, ktoré sú zaregistrované, a tie, čo nám hovoria, tak my takedy otvárame ústa, že je toto možné, však to je zázrak. Jedna pani cez 60 rokov mala bercové vredy. Lekári ju toto, tamto, hento liečili, až nakoniec pán doktor povedal, pripravte sa, budeme vám amputovať obidve nohy po kolenách. Prišla s pláčom ku tej sesternici, ktorá je zdravotná sestra, a hovorí, nepýtaj sa, tu máš Phytotonik, pí. Po 2 denne. Jedno ráno, jedno na obed. Nedoporučuje sa to večer po 18, lebo človek je tak nabudený, že nezaspí. Dále doporučujeme vysokoškolákom, ktorí po nociach pred skúškami nespia, tak Phytotonik im pomáha. Nás im pískal hokej a keď chodil pískať autom, teda do Skalice a naspäť, tak si vždycky dal po zápase Phytotonik, pekne prišiel do Prešova, žiadny mikrospánok. Proste nič. No a tá pani vybrala 3 krabice, bercové vredy sa jej zahojili a išla k pánu doktorovi. A dvihla nohavice a hovorí, pán doktor, toto ste chceli vy odrezať? Ešte nehanbice? Lekár hovorí, preboha, a jak, čo ste urobili? To vám nepojú bucha s dverami a vyšla preč. Jej dcera, tej zdravotnej sestry, dcera mala cystu. Po 3-dňovej kúre
3 denne bolo po ceste. Žiadna cesta. Tam my hovoríme, ozaj je to zázrak. Toto je, tu je 70 na takýchto vrecušoch. Stojí to 13,68 pre nás, pre člena klubu a pre 7 na 70 pre zákazníka, ktorý... To sú bežné ceny v lekárni. Nechce byť člen. Nič drahšie. Nie? Prosím? Že to sú bežné ceny v lekárni. A ešte Nie, ale keď si to preberete, že 13,68 deleno 72 na centy neviem, ale na koruny to bolo 7 korún. A som všetkým kamarátom hovorím, koľko stojí pivo? Viac jak 7 eur, tam je. Pifi to nie. Už porieš koruny. Do piva sa to nedá dať? Prosím, dá. Na Južnej Morave to... Do piva neviem, akú by to malo chuť, ináč to mohlo by sa dať, ale neviem, akú chuť by Chutí to to ako ovocie nejaké chutí? Do mlieka sa to nesmie. Ináč, vo všetkom sa to dá riediť, mlieko by sa zrazilo. Na Južnej Morave si to dávajú do vína. To musí byť dobré. Áno, a toto Taký si majú... sirupček do vína. Oni ráno otvoria oči a hneď si Čiže s dajú alkoholom vínko. sa to dá kombinovať. Dá. No. A ako to pôsobí? Máme jedného klubáka a ten mi nadal, čo ty si ma pripravil o peniaze? Ja teba o peniaze. Tak keď idem s kamarátami, aby som sa neopil, tak vypijem fitotonik. Oni sú už pijane a mne furt nič, ale musím platiť, bo som sám. Ale na niekoho to zase ináč pôsobí, za druhé hovorí, vieš čo, vypil som jeden fitotonik, povede, a potom som si dal 2 rumy a hovorí, no neskutočne, aký som bol pijaný. Tam ten vypil 8 a nič, a ten 2 a... to. Ďalší taký produkt je Vitatonik. Autorom receptúry je pražský lekár doktor Karel Erben. On je prezident Zväzu zdravotne postihnutých ľudí alebo Zväzu pacientov v Čechách. A tento Vitatonik vyzerá takisto ako fitotonik, ale tu v tomto je kyselina listová, B2, B6, B12. Je to vynikajúca vec, pretože toto znižuje hladinu homocysteínu v organizme. O homocysteíne... Najnovšie to dávajú mamičkám teda, že tehotným mamičkám a kyselinu listovú a neviem, v tabletkách dajak, ja už som čítala, že je to. Ten homocysteín, prišlo sa na to, jeden americký lekár to vyskúmal a zistil, že keď je veľká hladina, my ho máme, je to aminokyselina, ktorá, keď je vo veľkom množstve, tak krvou sa prenáša do organizmu a každý ten človek sa intoxikuje proste týmito vecami, homocysteínom, a ten homocysteín spúšťa všetky civilizačné choroby. A keď ho je v tej hladine, tých 6 mikromolov, vtedy človek vie, že som bezpečne zdravý, nič mi nemôže byť. My sme si dali zmerať homocysteín raz kedysi. Dvakrát sme si dali merať homocysteín. Prvýkrát nám namerali 19 mikromolov a keď sme to povedali na jednej prednáške doktorovi Erbenovi, tak povedal, to nie je možné, vy tu nemôžete žiť, to v labáku si zmýlili čosi. Tak aj nášmu lekárovi sme to povedali, on súhlasil, áno, lebo ostatní povedali, dajte mi pokoj, tu máte recept, predpíše odchod. No a tak nás poslal ešte raz a dal nám ešte aj tabletky pyridoxín k tomu, že pol roka, že vyskúšame. A vtedy, keď sme boli druhýkrát, tak sa nám znížilo, sme mali hladinu pod 6 mikromolov. Tak som prišiel domov, nevesta nám robila v labáku, tak sme to vedeli skôr ako od lekára. Tak som prišiel domov a hovorím manželke, otvoril som bar a hovorím, príklad poháriky, dáme si. Prečo? Čo? Sme zdraví, môžeme zdravo žiť. Máme pod 6 mikromolov. Takže to je tento vitatonik a ono v podstate sú to dvojčky.
Fitotónik, keď vypijete, a za tým Vitatónik, tak ten fitotónik rýchlejšie dotiahne do tela ten Vitatónik a lepšie sa to vstreba do krvi. A posledný takýto doplnok výživový je Energoton. Toto je 15 gramov. V tom sú veci, ktoré sú vo fitotoniku, plus niečo viac. A toto je pre fyzicky a psychicky ťažko pracujúcich ľudí a pre športovcov. Ja keďže mám svoj vek a na záhradke musím ťažko pracovať, manželka nemôže pre chrbticu, práca s motikou je ťažká práca, tak ja si dávam tento Energoton a som úplne v pohode. To sú tie potravinové doplnky. To je bolo všetko. A ešte sú aj nejaké iné, sú tam tie oleje z ľanových semienok, potom je tam čia teraz. Čia, semienka máme v výbornej cene, kto je zaregistrovaný, tak to stojí 7 niečo. Hej, ale my sme to v Prešove obchode, cez 10 stojí. za 6 sme to kupovali v Prešove, za 6 eur v Prešove. To sme teda hovorili, že aj sme písali na firme, že či náhodou to trošku neprehnali, takže nie, že to vozia rovno z Mexiky. Rovno z Mexika. Tak, toto som ešte, za takú cenu som nevedela nikde. Tu cez 10, pod 10 neviem. To sme posielali mailom oznámenie, jak prišlo a s jakou cenou a hneď sa nám jeden klubák ozval, že či to náhodou tú cenu neprehnali, že videl to a potom sme sa boli pozerať od zdravej výživy ozaj, že bolo lacnejšie. No ale taká je u nich. No je pravda, že aj tie oleje tu sú lisované ozaj, že treba objednať a sa objednávajú a v obchode nevieme koľko stoja. No. Ja to chcem povedať, že taký ľadový olej, ak my máme, taký, akože som ja ešte nikdy nepila inde, a tá čerstvosť tam je cítiť úplne, lebo fakt, že vy pošlete objednávku a vám vylisujú ten olej, hej, alebo maximálne, že majú, tam sa teda pýtala, ale vedela, že maximálne tak týždeň, hej, že je nalisovaný, ale to, čo kúpite v obchode, tak to je... No ale tak nám už sa stalo, že sme si neobjednali a sme chceli jeden naviac a neposlala nám, že nemajú. Nie, už teraz možno už zmenili, no. Trošku... Už si robia zásoby tak týždeň, Neviem, či poznáte tento produkt, Snehurku. Náš masek to pozná. Je to liečivý gel, kostieľový agaštan mentol. Na všetky ubolené miesta. Kĺby, chrbtica, nádcha, angína, migréna, zápal vaječníkov, krčové žily, proti poteniu nôh. Proste fantázia. A toto je najpredávanejší produkt. Máme jednu obchodnú partnerku v Moldave nad Bodvou a tá, kým nevedela si objednať na počítači, v bufete predávala vo VŽ-tke vtedy ešte. Tak mi zavolala, že mladý pán, objednajte mi 60 snehuliek. Hej, hovorím, a to sa vám oplatí toľko? Tak to predáte. Tá hovorí, to viete, tak kým idem do roboty, dať čo predám, ale 3000 korún na hodníku nenájdete, však ja sa bez toho zaplacím byt. Ono je cena, rozdiel v cene sú skoro 2 eurá. Predáte jednu, máte 2 eurá cash, a ona keď predá 60, paráda. No teraz má objednávku za 615 bodov, no tak vy vyrábajte koľko? To je veľa. A ona každý mesiac to tak objedná. A jeden mladý pán, ktorého sme ešte nevideli, má ten mesiac 910 bodov. Ale už mal aj sám, nemá pod sebou nikoho a už mal aj 1500. Z Leopoldova. A viete čo? Ja aj tam väznicu zasobuje. No, väznicu asi nie, lebo väzni nemajú, oni by skôr drogy. A podobný produkt ešte ako je Snehurka, ale lepší. Toto ešte aj lieči, respektíve odstraňuje modriny, keď sa niekde buchnete. Modrina behom 3 dní je po modrine. No ale pani hovorí, že tento... Vinum gel 10-15 minút je po modrine. V poriadku. My sme ho nemali, pretože sme povedali... Ja som to čítala v tých skúsenostiach niekde na internete,
tak som si to objednala a fakt je to tak proste. Moje decko sa udre a jemu sa nevytvorí modrina. Jemu sa vytvorí hrča, ja mu to tam natrem a hrča normálne mizne pred očami. Neuveriteľné proste. Fakt. Trošku viac, snehovka sa nesmie dávať na otvorené rany. Medová masáž je taká tekutina na báze včelej materskej kašičky a propolisu. Toto ide aj na otvorené rany. Manželka sa porezala neopatrnosťou nožikom, tak som jej to zamastil a ráno hovorím, ukáž, jak to vyzerá. Hľadáme, pozeráme, ani stopy. Ani stopy. Takže medová masáž a na také bolestivé... Aj na masku teda. Bolestivé... Včelia materská kašička na pleť. Áno. Ja predávam kozmetiku, preto to nie. To si dávajú tiež. A cenové je stejné ako snehovka. Ešte teplú snehovku, keď... Teplú snehovku nemáme, ale je aj hrejivá snehovka, ktorá... Našej starej máme robiť dobre. Prosím? Našej starej máme robiť dobre. No, povedzte mi, máte skúsenosť. Boli kluby alebo niečo také a ja som jej dala tú studenú, povedala, že to nie je dobré, tak som jej objednala vzor, teda to má malé množstvo tej hrejivej a to si nevie vynachváliť. Neviem, čo sa stalo, ale v poslednom čase sa teplé snehovky predávajú, to teraz málo, sem tam, a teraz... Idú na odbyt. Neskôr to urobili. Neskôr to bola, ale teraz teplé snehovky, že sme boli minule, sme jednej pani objednávali 12. Ani sme jej neverili, bo telefonicky. Či sa nezmýlila? Že či sme sa jej pýtali, či sa nezmýlila, bo tak mailom to objednala a bola jednička, dvojka, že či, tak sme si mysleli, či nie jedno, alebo dve, nie 12. Ďalší vynikajúci produkt je Mariela. Proti komárom a proti kliešťom. My chodíme často na hobby do lesa, ale aj na záhradke. Už sme doniesli kliešťov z našej záhradky a z lesa raz som nechal doma. Manželka doniesla 4 kliešťov, z toho jeden ju nakazil boreliózou. Veľmi ťažko to znášala, ale vďaka vitatoniku sám pán internista bol prekvapený. Jak je to možné, taká veľká nákaza, infekcia a tak rýchlo ste stále Hlavne, vyšli? že neostali následky. Bez následkov. Takže túto Marielu ideme na záhradku, prvá vec, keď sa prezliekame, nastriekame asi takto. To na kožu či na šaty? Na kožu. Ale môže sa aj pre deti napríklad sa povedať na šaty a v pohode. A mám. Na nohy takisto. A proti komárom podobne. Ešte aj tu za uši. A sedíme takto k večeru, keď už slniečko zapadá, komáre vtedy a prídu susedia na návštevu, že ako nás počujeme, tlieskajú. A vy čo? My máme Marielu. Na nás komáre nejdu. A mnoho ľudí, psíčkarov, to používajú pre psíkov, keď idú s nimi na vychádzku, nastriechajú na brúško, pes nedonesie kliešťa. Takže toto je vynikajúca vec. A hlavne toho roku, neviem, či ste počúvali v televízii, že ozaj, že je super množené tým pádom, že nebola zima poriadna, takže je strašne veľa kliešťov. Niečo z kozmetiky. Tu máme, to sú deoguličky, ktoré nefarbia. Nefarbia a neobsahujú hliník. Nesávať. No sú rôzne farby, máme tu len koľko? 1, 2, 3? 4 farby. Je ich viac. Je ich viac tých vôni. Tak dobrá, zašraubuj to. To máte aj jaké číslo? 29. To je dámske. Aj toto je dámske. Najpredávanejšie, najjemnejšie. Najjemnejšie, takže. Toto sú pánske. Takáto jedna vydrží mne 3 mesiace.
Richman. Máme celú za chvíľu. 381 nálezaka, to je zákaznícka cena. Ale vlastne klubácká, ale 4 aj neviem aké. Myslím, že toľko stojí. 4 eurá. Všetko vám povieme za chvíľočku. No, kým ty nájdeš, keď si napríklad, nevytierali sme ho. A čo mám ako cítiť? No nič, že bez utierania po celé stene. Pekne to vyschlo. Pohľadajte, máte okuliare, ľadový delo. Na druhej strane by to malo byť, ale tak, nevidím. Dúfam, nalejete naspäť. Čo? Hej. Médium naspäť. Áno. 4.11, tak jak som hovorila. Nevylejete. Nie. Nie. Mamko prečertám. Čo? Umyté výpravný obrus. Neviem to ochlapniť. Nie. Nech sa páči, poďte si to poutierať, každá si svoje nájdete. Nech sa bližšie. Dajte si o to niečo naprajú. Ja nové. Vidíte rozdiel? Tak jasné. Krásne sa lesí, že nič sa s tým nerobilo, úplne v tých špárach to, no. Vyzerá, že je taký hrubý po ceste. To v médium bolo? Áno. Naozaj vyčistený, krásny. Ja neviem, čo som mala v tých špárach úplne. Mám nové prstienky. Keď sa vystriem. A teraz sa pozrite na ten obrus. Samozrejme, treba ho vyprať, jak som hovorila, treba dať do pračky, lebo tiež nič smerom studenej vode bolo tak. Čakali ste, že to také bude? Keby bolo dlhšie, tak ono sa celkom... Kým prídeme domov, aj to domov a kým budeme ho prať, tak už bude celkom biele. Tam ho dáte do igelitu, nie? No, a keď prídete domov, ešte bude pôsobiť. Čiže z našej strany Všetko, aj všetko. Keď myslíte, že sme niečo a vy máte nejaké poznatky. Otázky. Máme dobré skúsenosti s týmto uvelínom. Ja som mala jednu takú vyslovene mastnú škvrnu na košeli, ktorá ničím nešla vybrať, ani tým D-čkom. A s týmto uvelínom to vyšlo. Tam som naliala trošku, nechala som pôsobiť možno 2 hodiny. Som to vám prebrala v ruke, už som to ešte vám ukážem. Tou vodou môžete aj schodište poumývať. Vonia. Alebo neviem. Tu sa vodu škoda vyhodiť, to ešte môžete schodiť Čo sme nepovedali, teda aké máte skúsenosti, lebo s tým každý vínom gelom. No, veľmi modriny. Potom naša stará mama mastnú škvrnu aj s Celestínou vybrala. Aj s Celestínou, lebo Povedala, že od gulášu mala niečo zachytkané a povedala, že super. Takže toto bolo. Tá Leontina je fantastická na tej cesty, to je konečné. Ten tešík, tam mám ešte vzadu tešík a ten je na roztoče, napríklad doma práve. Alebo keď je niekto nachladený, tak do priestoru nastaví, to je tiež veľmi dobré. A kulíšek s kulíškom nemáte dobré skúsenosti? Kulíško, áno, to som zabudla doniesť. To je pre deti, len prečo zrejme máte? Ten je pre deti a ten v podstate používame doma aj ako tekuté mydlo, máme nariadené, čiže a malý, perfektné, keď bol ešte úplne maličký, že som ho fakt musela jednou rukou držať nad umývadlom, tak som mu len nastriekala, nemusím s ním mydlo rozrábať, ale mu len nastriekam už hotovú penu a už veľmi jednoduché to pre deti na umývky. A
A potom ešte máme veľmi dobré skúsenosti s tou Celestinou Automatic do myčiek, do umývačiek riadu. A to v podstate aj kvôli tomu, že aj detský riad sa v tom dá. Jednak je najlacnejší na trhu, úplne najlacnejší na trhu, čo sa týka domičky. A jednak vlastne to, čo hovoril pán Beniač, že vlastne nejeme tie zvyšky. Hej. To sú také, čo ostane z tejto drogerie na tých tanieroch, tak to sa to môžeme zjesť. Toto je logo firmy Šetríme prírodu. Moja zemeguľa v mojich rukách, v mojom srdci. Lebo keď si predstavíte, koľko bytov je v Košiciach a do bytov prichádza čistá voda. A aká voda odchádza? Po praní a po tých saponátoch. Toto všetko ide čističky, ktoré nedokážu zlikvidovať. Takže a potom sa divíme, že sú búrky kdesi, že sú výchrice strašné, že sú záplavy. Zemeguľa sa musí brániť. Ja sa pamätám, keď ako chlapec som chodil do lesa s kamošmi na turistiku alebo sleninku opekať. Tam sme sa z potočíka napili vody. Bez problémov. Dnes ideme na huby. Nosím vodu z vodovodu so sebou. Je to paradox. A keď sa pomyslíme, čo jeme, čo pijeme, čo dýchame, jak môžeme byť zdraví? Jak? Ale to je chyba, že málo ľudí o tom vie a málo ľudí dávalo na hodinách počtov a matematiky pozor. Pretože keď si zistíme, že brev 750 ml stojí v obchode, ja to mám z tých letákov, čo nám máte do schránky, 2,49, 750 ml media €14. Fixinela pol litra euro v obchode, medium pol litra 76 centov. Cif pol litra 1,99, medium 0,76 pol litra. Jar litrová 1,69, Celestina 0,90. Už len keď týchto 5 vecí zistím, tak som ušporil 4-5 eur. Nájdete dnes na chodníku 4-5 eur. To nie sú 4 koruny. Ale nejde o to, koľko ste ušetrili, ale že s jedným s prípravkom, napríklad s tým účkom, čo ste že Unii, a ešte s permonom sa perie, všetko sa dá vyprať, že s jedným prostriedkom. Nemusíte mať na každú vec iný prostriedok, ale že s jedným vyperiete všetko, umiete všetko. A si vyskladáte, že čo práve potrebujete, že či mám zašpinenejšie, že či mám biele, že mám neviem. Ešte sme sa nedostali k Lili, ako je vynikajúci. Vidíš? Najmä pre mladé rodiny, ktoré vy už nechcete koberce, len máte plávajúce podlahy. Že dlášky? Áno, umývanie. Na chate, na Bukovci obrovské množstvo. Samé dlášky. No, takže toto je ozaj veľmi dobré. A tiež sa vie. Nenahraditeľné pri čistení po maliaroch. To teda... Kým vám maliari našpinia, musíte 5-6 krát umývať a stále sú šmuhy. Lili použijete maximálne 2-krát. Maximálne 2-krát. A máte to jak vyglancované. A čo je vlastne základ tých všetkých prostriedkov? Viete čo? Tam je na nich napísané aj v katalógu, ja to neviem vám všetko. Nie sme chemici, my sme sa tým nezaoberali, že čo, ale vieme, kto urobil receptúru. Bol to jeden Košičan, ktorý sa tu narodil a potom v Prahe prednášal na Karlovej univerzite na katedre anorganickej či organickej chémie, také času. Príde mi na mysle? Nie, príde mi na mysle. On proste povedal pani Špeldovej, ktorá je majiteľkou firmy, že ja vám receptúru urobím, ale kto to bude predávať? A pani Špeldová, to
to sa vy nestarajte, pán inžinier, my už toto zabezpečíme. A tak prvý produkt bol Celestína, s ktorým tí, ktorí to chceli robiť, tak si dali do hatižákov a behali a predávali to. Tak začínali. A dnes táto firma má mesačný obrad 4 milióny českých korún za mesiac. To je pomerne... No boli, ani neviem, možno, že teraz už je aj viac, ale vtedy, keď sme my chodili na firmu, už nechodili. Viete, kde sa to dozviete? Otvorte si internet, stránku, pani nám povie, ktorú, a tam sa o všetkých produktoch dozviete, aký sú. Letáčik alebo vizitku, čo vám je lepšie a na obidvoch je. Veľmi dobre sú. Miss Slunečnice CZ. To je teraz znova tamto zdieľali. Našej sponzorky. Áno. Áno. Miss Slunečnice. Tam môžete aj vy prispievať. No, môžete aj vy svojimi skúsenostiami. Napríklad kľudne toto, čo máte o Denunke, o tých deťoch. Oni budú veľmi radi. A budú veľmi radi, bo a zo Slovenska chcú, pretože oni menili stránku, museli zmeniť a všetko sa im nepodarilo preniesť. Takže možno na túto stránku budú veľmi radi. Takže nech sa páči, pýtajte sa. Čo by ste chceli vedieť? Ja neviem, či sme ešte dačo nezabudli, ale tak hádam tieto základné. Ale keď si pozriete na tú adresu, všetko tam, aj kozmetiku. Napríklad veľmi si vychvaľujú kúpavkový krém. Áno. Tam som skúšala aj a ešte vám niečo prezradíme. A tieto vody čistiace samozrejme. Ešte vám prezradíme, že pokiaľ by ste chceli mať tieto produkty s 30% zľavou, stačí si kúpiť na firme licenciu. A licencia stojí 4,56 € na 12 mesiacov. Čiže po dobu 12 mesiacov nekupujete snehovku za 8,16, ale za 7,16 za 5,51. A treba sa spojiť s vašou sponzorkou, ktorá vás zaregistruje a teda my... Registrácia, to znamená, kúpim si licenciu, som zaregistrovaný. Ale keď sa rozhodnete, že ja neviem, po 2 nákupoch už nechcete nakupovať, tak nikto vás ďalej nebude nútiť. Ani dopredu, že dajaké množstvo. Nič proste, tam nie sú absolútne žiadne. Za 14 € v prvej objednávke. To je jediná požiadavka. To je jediná požiadavka. A ešte môžeme povedať, že aká je výhoda prvej objednávky? Výhoda prvej ešte vysvetlíte. Áno, už tu mám. Výhoda prvej objednávky, to je akcia 5P. Je to takýto prací program. Permon U, Permon Z, Permon B, Permon M, Permon K, Permon magazín, skúsenosti spotrebiteľov, leták, fitotónik, plánovací kalendár, odmerka, taška celkom. Vás to bude stáť 12,61 a... Nie, 13, dačo. Na to bude druhý paket. Lebo tu je spolu, by to stalo 29,07. Potom následne, keby ste si toto všetko objednali, tak je to vlastne na to, aby ste si to vy vyskúšali, že či vám to sedí, či to chcete, je to pre vás plus. Ale no pre toho, a za takú cenu... To je prvá objednania. Za takú cenu to proste sa oplatí aj vyskúšať. Už ideme. No a keď by ste niekomu robili neobjednávky, tak teda ten penový ventil je... Tie obyčajné sa mu nevyrovnajú proste. A ja už mám na všetko penové. Áno. Aj keď... Maximálne to medium, že keď chcem na váňu, tak rozstriekať, že by... Ináč celý tento program Permon stojí 30... Ale práve to medium je lepšie s penovým ventilom. Ja to striedam, musím povedať, mám to aj tak nariedené, aj tak, takže... Celková cena toho Permonu zo všetkým je 30 aj 49.
centov. Ináč pri registrácii toto všetko máte za 13,68. Čiže 30 eur a 13 eur. To je rozdiel. To je rozdiel. A. To je dcera. Áno, aj, že to som ja. No a všetko, čo by ste ako chceli vedieť a ste sa nedočítali, samozrejme pani inžinierka vám povie, keď vám nebude vedieť hneď povedať, pošleme to ďalej. Lebo aj my všetko nevieme, lebo